páni a dámy, ja som vám František Tanko, som predseda strany Rómskej únie na Slovensku. Téma dnešnej tlačovej konferencii je samozrejme post nového spolumocnenca vlády pre Slovenskú republiku zo strany Most Híd. Po mojej pravej strane je tu pán Karol Richter z občianskeho združenia Integrasa Slovakia. Ako som pred chvíľkou povedal, sme veľmi rozhorčení do záležitosti už len z toho hľadiska, že Most Híd si zobralo na starosti riešenie rómskej problematiky, pretože dňa 15.3., to je hneď po voľbách, bol predseda vlády, pán Robert Fico, upozornený listom, kde sme ho požiadali, aby túto rómsku problematiku neodsúval, nakoľko bol víťazom volieb. Avšak je zarážajúce aj to, že keď už strana Smer SD nominovala na budúceho poslanca, pána Alexandra Daška, boli sme v tom, že ako najsilnejšia vládnúca strana dá možnosť, aby riešilo tento problém. Avšak, môžem povedať, že som veľmi sklamaný a veľmi rozhorčený, pretože v minulom období strana Most Híd mala podpredsedu vlády pre menšiny. Žiadny efekt z toho nebol. Tento list samozrejme bol odoslaný, ja som osobne ho podal na úrade vlády 15.3., takže ten list je tu. Pán predseda vlády bol na to upozornený. Sme z toho sklamaní, rozhorčení, nesúhlasíme s tým, aby na úrade spolumocnenca vlády sedel nominant Mostu Híd. Človek, ktorého nikto nepozná. Včera v televízii pán Bugár povedal, že to je človek, ktorý už riešil rómsku problematiku, aj vodca, neviem síce čo, ale myslím si, že to je človek, ktorý tiež sa priživoval na rómskych peniazoch a rómskych projektoch. Páni a dámy, iste viete, že rómska problematika sa rieši vyše 25 rokov. Je zarážajúce to, že za 25 rokov túto problematiku nikto nevedel vyriešiť, pretože nebola vôľa ani jedného z politických nominantov alebo čelných predstaviteľov tohoto štátu. Opäť sme sa dostali do slepej uličky, a to z toho hľadiska, že máme dať šancu 100 dní vláde. Samozrejme, že 100 dní je trošku, ako by som povedal, veľa, pretože na Slovensku máme 270 tisíc nezamestnaných, všetkých sociálne odkazaných spoluobčanov Rómov. Vy ste viete, že v priebehu tohoto roku budeme predsedať Európskej únii, kde tak, ako iní občania tejto krajiny vyjadrujú svoju nespokojnosť, tak aj my chceme vyjadriť svoju nespokojnosť. A naozaj, nech sa ten problém začne okamžite riešiť, pretože finančné prostriedky na čerpanie tohoto problému z Európskej únii sme dostali a naozaj nie je žiadny efekt konečný z tohoto. To je zatiaľ z mojej strany všetko. Nech sa páči, pán Richter. Ja by som len tak informatívne, teda ja sa predstavím ešte raz, som predseda občianskeho združenia Integrasa, som členom Únie Rómov pre rómsku, pre Únie miest pre rómsku problematiku a som zamestnancom komunálnej sfére. Ja ako predseda občianskeho združenia Integrasa 6 rokov vyvíjam činnosť takú, teda zmysluplnú a plnohodnotnú a možno niekedy aj zastupujem úrad spolumocnenca vlády, pretože cez moju činnosť, teda činnosť našeho občanského združenia je toho oveľa viac matateľnejšia robota je vidieť a je to živelnejšia a živočištejšia, ako by len takto niekto odprezentoval v médiách, nejak pán spolumocnec vlády, bývalý spolumocnec vlády. Ja by som sa teda dotkol aj tomu, k tomu, že
pán Peter Polák, spolumocnenec vlády, ktorý v TA3 robil takzvaný taký rýchly odpočet svojej práce za 3,5 roka. Nie som o tom dosť presvedčený, že by nejakým spôsobom matateľne nejakým spôsobom zvýraznil, respektíve pokročil v tej takzvanej rómskej problematike, pretože rómska problematika na Slovensku nefunguje. Nie. Je to problém tých vlád všetkých od 89. ktorí nejakým spôsobom modulujú a upravujú spôsob, ako, kde, kedy problém vyskytne a kde sa bude nejakým spôsobom stále ten problém poukazovať na ten problém. Pán spolumocnec vlády hovoril, opakuje moje slova, ktoré ja mu hovorím 4 roky, lebo ja sa pýtam na bezpečnostnú politiku voči minorite ako takej na Slovensku a na mediálnu politiku, ako teda oprávnenia spolumocnec vlády a zástupca silového rezervu, mi to teraz nevedela to odpovedať. Rozumieme tomu, že teda mala obmedzené kompetencie nejakým spôsobom, takisto musel tie karavane tak havkať, ako mu niekto teda hovoril, ale mal ten petit, mal tú možnosť sa nejakým spôsobom fundovane, konštruktívne a efektívne vyjadrovať k vecám, ktoré sú naozaj najkvalčivejšie na Slovensku. Hovorím bezpečnostná politika a mediálna politika, pretože Romovia sú stále nejakým spôsobom a patrične očiarňovaní, respektíve v nejakom kontexte určovaní, že sú tí zlí, čierni, tmaví, kriminalita a takéto tie veci. Niekedy mi bolo, ako bývalému členovi SDKUDS, porúknutá funkcia poradcu ministra, ktorú som odmietol, lebo to bola funkcia poradca ministra pre romskú kriminalitu. Ja som to odmietol s tým, že teda, áno, zobral by som to vtedy, ak by bola aj oddelenie pre židovskú kriminalitu na ministerstve vnútra, pre muslimskú kriminalitu, pre LGBT a takéto tie veci, tak som to nezobral. Áno, vyjadrite sa k pánovi Petrovi Polákovi. Osobne si myslím, že teda úrad spolumocnenca vlády v silovom rezorte by som ja, ako teda naturalizovaný Slovák a patriot, by som to takisto určite nezobral. Boli také dohody, ako boli. Naviažem na pána Danka, že teda Mostvíci vyrokoval v rámci koaličných dohovorov úrad spolumocnenca vlády. My mu môžeme len zagratulovať, my budeme očakávať, ako sa bude profilovať a ako sa bude teda riešiť tzv. Romská problematika. K tomu by som chcel ešte povedať jednu vec, že áno, pán Polák hovoril na tzv. Svojom odpočte 5-minútovom, že teda on neposkytoval, respektíve nechce presadzovať politiku projektov tanečky a zábavy pre Romov, ale robil to. Robil to, pretože tzv. V úvozovkách na husličky 6 000 eur, na nejaký cymbal 8 000 eur a pri tom plaveckom štvrtku nemal Romovia čo jesť a pomaly bývajú na stromoch. Ani raz nebol v Urbanove, kde sa stala trojnásobná vražda. A iných týchto oblastiach, ktoré si vyžadovali úrad spolumocnenca pre romské komunity. Ja som chcel povedať, robíme hrubú čiaru. Ak mám ten priestor, tak by som chcel vyzvať Romov na Slovensku, spravme hrubú čiaru, poďme si podať ruku. A tzv. Romskí lídri, ktorí 25 rokov, oni vedia, ktorí sú tu, sa snažili, že teda riešili romskú problematiku, nech si odsadnú, nech idú, nech poradia, nech nám nehádžu polená pod nohy a nech nám pomáhajú nejakým spôsobom. Dajme priestor mladým, vzdelaným Romom, ktorí by teda už mohli nejak konsolidovať tú romskú problematiku, hovorím ešte raz o vozovka, pretože romská problematika na Slovensku nie je a ten problém robia vždy všetky vlády, ktoré pristupujú k tomuto problému, respektive k tomuto žiťu tohoto etnika tak, ako sa stáva, vždy to odvracajú. 16. alebo 14. augusta tohoto roku musí vláda Slovenskej republiky odpovedať príslušnému orgánu organizácie Spojených národov, aby sa vyjadrila k jednotlivým týmto témam a jednotlivým týmto akciám, jak je Moldava nad vodou, jak je Vrbnica, jak je Urbanovo a aké sú ďalšie iné veci. A sú tam dosť konkrétne otázky, na ktoré bude musieť slovenská vláda odpovedať. To znamená, už si nebude slovenská vláda piec na svojom risku a začerňovať a nepúšťať informácie, a keď tak veď tendenčne nejakým spôsobom zavádzať ľudí na slovenského občanov. Áno, Kotleba, hlas voliča je Boží hlas. Rešpektujeme to, akceptujeme to, že pán Kotleba je v Národnej rade,
ale ako som už povedal, skôr ma zaujímajú tí skrytí kotlebovci, ktorí svojimi rozhodnutiami, či už je to prokuratúra, či to je súd, či to už je, či sú to silové zložky, tak podporujú tieto kroky, pretože tieto silové zložky, keby nepodporovali svojimi rozhodnutiami tie kauzy, ktoré sa na Slovensku stali, začneme s Endrejom niekedy v Revúce, tam čo ho utierali. Jednoducho, keby toto títo tzv. Skrytí, možno rasisti, fašisti, keby to nepodporovali, tak dneska by Kotleba nemusel byť v Národnej rade. Ale je to tak, že rešpektujeme to, akceptujeme to, že Kotleba je v Národnej rade. Je to hlas voličov, je to 209 tisíc, rešpektujeme to. Je to o tom. My nechceme rozdokávať nejakú neznášlivosť, nejaké xenofóbie, nejaké takéto. My podávame ruku, navrhujem a žiadam Romov na Slovensko, či už to Olaské Rumovia, Rumungri, Sviecky, Sindirom, aby sa dali dokopy, aby už prestali s tými žabomyšima vojnama jednoducho. A žiadam aj pána Poláka, nech nám pomôže svojou osobným svojim nejakým tým šarmom a tými vedomostiami, nech nám pomôže. Ďakujem pekne. Ja, ak by ste dovolili, páni a dámy, máme informácie také, že na Slovensku vznikajú ďalšie tri rómske politické strany. Mali sme včera sedenie, dohodli sme sa, ak ministerstvo vnútra zaregistruje tieto tri politické strany, dohodneme sa na spolupráci, na budúcej spolupráci, aby sme naozaj už začali aj my, sami Rómovi, niečo robiť. Avšak ešte sa vrátim k novému spolumocnencovi vlády. Ja som veľmi sklamaný z toho, že Smer SD dostal niekoľko 100 tisíc hlasov aj od rómskych voličov. Presto všetko ma veľmi hnieva aj to, že pán Robert Fico nominoval aj pán Alexander Daška z Banskej Bystrice. Je poprvýkrát v histórii ako Smer najsilnejšia politická strana na Slovensku, dala možnosť aj Rómovi. Avšak očakávali sme to, že si naozaj pán Robert Fico a Smer SD túto problematiku nechá a bude ju riešiť. Preto ho verejne vyzývame, aby naozaj do štruktúry spolumocnenca vlády začlenil aj svojho kandidáta, pána Alexandra Draška, ktorý kandidoval za stranu Smer SD. Počkáme si, akú prácu urobí nový spolumocnenec vlády, potom by sme mohli zaujať nejaké jasné stanovisko. Ako som povedal pred chvíľkou, v priebehu 6. alebo 7. mesiaca budeme predsedať Európskej únie na Slovensku a chceme naozaj svoju nespokojnosť vyjadriť hlavne verejne, a to znamená pochodmi.